pretlakovej športovej hale vo Vranove nad Topľou si 15. a 16. januára dali spoločné rande na športovú nôtu prváci a pani učiteľky zo základnej školy Juh a ich hostia, teda deti zo všetkých materských škôl na území mesta. Obľúbené dvojdňové športové dopoludnie s názvom Netradičné disciplíny organizuje škola už niekoľko rokov a stále s tým istým cieľom. Táto akcia má už dlhšiu tradíciu a chceme týmto rozvíjať pohybové schopnosti a zručnosti žiakov. Chceme zaujať žiakov, chceme ich motivovať k športu, keďže to teraz dosť absentuje. Aktívneho pohybu si každý užil viac než dosť, keďže všetky pripravené disciplíny si vyžadovali obratnosť, rýchlosť a presnosť. Najprv prišla krátka tanečná rozcvička a potom horsa na víťazné ťaženie pri zdolávaní všetkých netradičných disciplín. Každá z nich bola dôkazom toho, ako sa dá užitočné spojiť s príjemným. Pripravili sme disciplíny, ktoré sú zábavné, hravé a tvorivé. Podporujú prirodzený pohyb žiakov a prirodzenú radosť z pohybu. Jednou z disciplín bol beh v gumákoch, beh s plyšovými medveďmi, takisto preliezanie cez rôzne prekážky, cez kartonové krabice, preliezanie cez pavučinu, sieť a tiež vliesť do tunela a nebať sa ho prekonať bolo pre mnohých žiakov hračkou. Dnes som sa tu veľmi tešil, lebo tu sú súťaže. A ktorá súťaž teba najviac oslovila? Fúrik. Rád cvičím a najviac sa mi páčilo beh s plišákmi. A prečo? Lebo tam sa veľa behalo. Fúrik. Prečo? Lebo tam som behal a potom vykázal a potom som išiel naspäť. Mne sa najviac páčil medveď. Najviac sa mi páčilo chodenie v čišmách gumových a musíme dávať pozor, že by nám nespadli. Naša škola organizuje takéto športové akcie nielen pre predškolákov, ale aj v rámci žiakov našej školy. Keďže dotácia na telesnú výchovu bude od budúceho roka zvýšená na 3 hodiny, takže aj týmto spôsobom sa snažíme o záujem o telesnú výchovu a športové aktivity ako také. Spoločných podujatí s materskými školami má základná škola Juh v zálohe oveľa viac. V jeseni to bola veselá šarkaniáda, potom Vianočná akadémia, teraz netradičné disciplíny, no a na tie ďalšie sa môžu predškoláci tešiť už od teraz. Pripravujeme aktivity aj na jarné mesiace. Určite je to deň otvorených dverí, kedy deti prichádzajú do školy pozrieť si vyučovanie a budeme pripravovať aj niektoré aktivity s environmentálnou tematikou, ktorá je veľmi vďačná pre prácu s týmito malými deťmi.